Vykupujem staré automatérie, baterky, staré zváračky, elektromotory, káble, staré perie, periny, košky a kože. Vykupujem aj starý nábytok, obrazy, staré hodinky, hodiny. Vykupujem staré automatérie, zváračky, elektromotory, káble, staré perie, periny staré, kože, košky. Vykupujem starý nábytok, obrazy a hodiny. Vykupujem staré automatérie, baterky, staré zváračky, elektromotory, káble, staré perie, periny, košky a kože. Vykupujem aj starý nábytok, obrazy, staré hodinky, hodiny. Vykupujem staré automatérie, zváračky, elektromotory, káble, staré perie, periny staré, kože, košky. Vykupujem starý nábytok, obrazy a hodiny.